Opäť sa vidíme v novom videu. A v tomto videu vám poviem, aký bol môj rok 2017. Všetko dôležité som si napísala na tento papier. Viem, že ako neprečítate to za tú chvíľku, ale ja vám o všetkých bodoch dôležitých porozprávam. Takže začíname. V januári bolo veľa snehu a preto som vytiahla moje bežky a išla som sa tak po okolí bežkovať. Teda pokiaľ sa to ako dá povedať po slovensky, lebo nie som si istá, ako, či sa to tak hovorí po slovensky, pretože ja som Češka v podstate a po česky je to bežky, bežkování. Takže snad to ja tak po slovensky. Pokiaľ nie, tak sa ospravedlňujem. Vo februári sa nič až tak zvláštne neudialo. Marec. Marec sme navštívili wellness centrum v Lučkách. Bolo super a posielam teraz aj nejaké fotografie. Moju rodinu v Čechách a oslavila som taktiež 19. narodeniny. Poviem vám, že som dostala syrovú tortu, po ktorej som túžila a venček ako dekorácia na dvere. Ďalej tu máme maj. V maji sme aj navštívili koncert Alexandrovcov v Trenčine. Bol skvelé. A ešte som si s celou rodinou pobehala Trenčianske Teplice. To sa mi nikdy v živote ešte nepodarilo pobehať si s celou rodinou ísť do Teplice o takto. Takže v júni. V júni som zmenila strih. To ešte môžete vidieť. To som mala dlhé vlasy a teraz mám také kratšie. Takisto som absolvovala tzv. Tour de Podhorie. Tour de Podhorie je ako na bicykli, som jazdila po malom mikroregióne Podhorie, ktoré sa nachádza v Banovskom okrese. V júli som opäť navštívila moju rodinu v Čechách a taktiež som zmenila kanál. Tento aktuálny mám teraz. Vlastne som navštívila mesto Budapešť. V akom sa nachádza štáte, to si vygooglite, to vám nepoviem. A ešte som navštívila jednu akciu s názvom Agrokomplex. Tá sa každý rok koná v Nitre na Slovensku. Prvý som navštívila Nemecko. Tu môžete vidieť fotky.
sa hovorí Perla východného Slovenska a nachádza sa tam aj dom svätej Alžbety. Takže môžete googliť, alebo pokiaľ viete, tak mi napíšte do komentára. Necestovala, preto ja som sa pripravovala na moju stužkovú. Podrobnosti o stužkovej si môžete pozrieť vo videu číslo 4. A v decembri som ešte navštívila aj Bánovské trhy, z ktorých je video číslo 5. Chcela som ísť aj do Viedne, ale bohužiaľ to sa mi nepodarilo. Takže dúfam, že na budúci rok to zvládnem. A čo budem robiť v roku 2018? Nechajte sa prekvapiť, dozviete sa čoskoro v novom videu. Zatiaľ ahoj, vaša Domi!